Počuj, tak ti povieš, že čo ti budem rozprávať? Obrovské zmeny, alebo že I can go with you because maybe you want forest. Čo? Čajka, poviem ti len toľko. Bol som v Anglicku, tiež tam sa veľa vecí zmenilo. No ale tá tu, originál, všetko je lepšie. No o 30% minimálne. Rozumieš ma? Nemáš mi kilo do zajtra požičať. Najväčšie love sú na Hore Hroni, bratu, tak ti poviem. Najväčšie love sú na Hore Hroni, čo sa týka stromy, originál drevovýroba, z dreva ti urobia plťku. Vieš, čo je plťka? You know what doesn't mean plťka, more. To je originál, si pôjdeš na oceán, normálne dopláviť, kde chceš. Bo aj keď sa otočí naopak, furt je rovnako. Rozumieš? Nemusí sa báť. To je slovenský vynález a to sa zmenilo, že teraz do celej Európy toto pôjde. Najkrajšie plťky sú na Hore Hroni. Nemáš mi cigaretu dať do zajtra. Ti vrátim, nebo nič ja. A poviem ti ešte jednu vec, dôležitú, že keby si dačo v živote potreboval, hoci čo, tak si to kúp.